Videa a dneska by som si chcel zahrať Roblox poprvýkrát, ako vidíte mám Bacon Bolia a prepáčte, že tam neboli videá. Fakt prepáčte, už mám veľa videí rozrobených, takže máte sa na čo tešiť, už nebudem takto, prepáčte, už fakt nie. A dneska si ideme zahrať takú hru, že Hide or Die. Že tam jeden človek sa bude prehnať nejaké veci a bude utekať a jeden bude strieľať po tých veciach a musí ťa zabiť. Takže nejako tak. A už to nejdem obkecovať ďalej a dajte like, poprosím, a subscribe. A môžeme sa... OK. Get ready, už sme si tu. Ja som Hyder alebo Sneaker? Ja sa schovávam. Wow. Za čo im schovať? Za čo? Ešte neviem. Ja sa môžem takto zakempiť do kvetky. Ani sa nemusím premenovať. To je dobré. OK, zatiaľ to nič sa nedie. Nejaké. Wow, dačo sa zasplnilo. A už nie. Nejaká bodka. A zatiaľ si otvorím aj nejaký spin, keď ma tu budú. Nice. Case, 25%. Si veľké šťastie, ukáž. To som zvedavý, čo to je. Black. Neviem, to zase asi nie. OK, zatiaľ idem tak. OK, som sa trochu premiestil. Čakaj, ešte tak by som šiel. Takto, presne. OK, posledných 50 sekúnd a vyhráme. Takže dobré. Stať. Fú. Ešte 5 sme. Takže to celé zamieráme. OK, som sa trochu premiestil. Nie. Ja som sa púkol. OK. Nie. Nevadí. Toto stojí Robuxy. Tak nič. Nevadí, on dal Victory Royale. Round over, nevadí. Zasa schovám. Nie, neschovám. Nevadí. Vidím, že tu hlasoval za nejakú mapu. To vyzerá celé dobré. Taká vonkajšia mapa, to bude dobré. OK. Idem byť Seeker alebo Hyder. Seeker. OK, takže idem hľadať teraz. No OK. OK, už som tu. Vidím, že takto nejako strieľam. Typek. Dobre, kill. Hneď kill. Počkaj tu. Dobre. Kokos, som úplne profík. Typek. Yes! Nemyslí si? Yes! Super, dobrý. OK, mám ďalší kill. Bože, super, dobrý. OK, trošku to idem prečistiť. Yes, ďalší kill. Ty kokos, ja mám úplne najviac killov. OK. Tak nemá šancu. Yes, krásota. Toto je typek. Yes. No tak toto hroby si idem prečistiť. Wow, tieto hroby sa trebajú prečistiť. Toto bude docela zle. Čistím to tu. Nikto už. Potrebujem zapískať, aby zapískali. Oni sú tu dnuka. Oni sú dnuka v kostole, lebo kostol je taká šipka. Prosím, ešte traja, toto sme prehrali. Asi. To sa nedá zničiť. Nedá. Škoda.
Nevadí. Oni boli tu. Jak som to všetko prečistil? Jak sa tu mohli spadnúť? Neviem. Idem si otvoriť ďalší spin. Si idem krásne otvoriť. Ukáž. No, už má asi menšia šanca. Nevadí. Mám nejaký shop. To nie. Niečo zadarmo. To nie. OK. Item. To tak. Tak sú drahé veci. Wow. To sú moc. To nie je. No čo budem? Sneaker hider. Hider, yes. Takže idem sa schovávať pekne. Ja by som šiel kľudne dať opäť dozadu. A morfnem sa za toto. OK, toto bude dobré. Ideme sa pre toto. To trochu. Na toto sa morf. Joj, zapískalo ma to. OK, to. Nikto ani nevie. Táto typka. Ja som úplne divne. Nie sa dalo hýbať. To čo je? Nie sa dalo hýbať. Ja som tento. No už to idem odohrať. Dobrá, hneď tu. Hneď. Pro. No, idem toto začal čistiť. OK, je to ďalší typek. Ďalší. Yes. Možno 2, to už nemám šancu. Nevadí. OK. Dobre, a toto video už môže byť u konca. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like a odber. Ahojte.